Kratučké doplnkové video k tomuto videu a k tomuto komentáru. Keby ho náhodou zmazal. Takto sa ventily nezabrúsujú. Niekto proste nevie, čo vidí, niekoho vedomosti ostali na úrovni tohto. Lebo jeho dedo mal na to takú paličku s takou prísavkou a takto to vrtel krížom krážom. A potom vidí, že niekto tam zoberie vrtačku, capne ju prísavkou na ventil a proste vrti vrtačkou. Hmm. To je tak, keď niekto sa nevzdeláva a nezistuje nové veci. Toto není najväčší pokrok. Ej, ani to, čo ukážem teraz, není najväčší pokrok. Ale rozhodne je to veľmi dobrý pomocník na opracovanie sedil ventilov. Tu si capneme pekne vrtačku. Toto si chytím do ruky a nechám si to v prstoch pomaličky po troštičke preklzovať. Hej. A jak mi to vrtačka vrtí, hej, furt jedným smerom, tak vnútri je tu proste udelátko, ktoré ten rotačný pohyb vrtačky prevedie na kmitavý pohyb. Čiže vlastne robí to, čo sa robilo touto prísavkou, pekne medzi dvoma rukami, čo vám, hej, medzi dlaňami, áno, stará klasika, ale už máme 21. storočie, takže keď si to točím jedným, jedným smerom, tak ono mi to robí ciky, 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 cak. Hej, hej, hej. Takto. No. Takže takto sa už ventily zabrusujú. A tým, že si to nechám toto pomaličky prešmikovať v ruke, hej, tak ono to robí tidy, Proste spraví to, tá žltá čárečka, ktorú som tu dal na zobrazenie, v konečnom dôsledku áno, spraví celú otočku, ale spraví ju takým pos postupom, že troška vpred, troška nazad, a potom zase troška vpred a troška nazad, a potom zase troška vpred a troška nazad. Ej, takže toto je krásna ukážka toho, na takýchto ľuďoch sa len smejem, Sice vie naprosté hovno, ale o to je pevnejšie presvedčený o tom, že vie ho správne. Piatoček.